Zatiaľ, čo ste ma videli sa usmievať, tak niekde hlboko v útrobách internetu sa už obchodovalo s mojou smrťou. V digitálnych stokách, ktoré volajú Dark Web, som nebola len Amy. Bola som len položka. Položka s cenovkou. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Hovorí sa, že náš život je kniha, ktorú píše Boh. Moja kapitola sa začala v mrazivom decembri v roku 1972 v Minnesote. Vyrastala som vo svete, ktorý mal jasné a pevné hranice. Mala som staršiu sestru a mladšieho brata. V našom dome neboli Vianoce. Žiadne stromčeky, žiadne pohanské tradície. Boli sme členovia celosvetovej Božej cirkvi. Verili sme, že sme Božie deti a raz budeme vládnuť svetu. Náš život mal prísny rytmus. Židovský kalendár, pravidlá o tom, čo smieme jesť, koľko peňazí musíme odovzdať a ako sa pozerať na opačné pohlavie. Kým moji spolužiaci na verejnej škole chodili do kín, divadiel, chodili von, smiali sa a nadväzovali priateľstva, ja som kráčala rovno domov. Žiadne krúžky, žiadne kino. Môj svet bol kostol. A viete čo? Ja som to mala rada. Začiatkom 90. rokov som si zbalila kufre. Odišla som z Minnesoty do Texasu na vysokú školu. Bolo mi tam veľmi smutno. Cítila som sa stratená v tom veľkom svete. Až kým som nestretla jeho. Stevena. Bol iný. Pri ňom sa mi svet zdal menej osamelý. Steven nebol ako ostatní chlapci. Bol to taký ten typický počítačový nadšenec. Trochu introvert. Trochu nerd. Ale mal v sebe niečo, čo ma upokojovalo. On mal svoj svet kódov a počítačov a ja som mala optimizmus. V roku 1996, uprostred horúceho leta, sme si povedali svoje áno. Presťahovali sme sa späť do Minnesoty. Blízko k mojej rodine. Naša viera sa vyvíjala spolu s nami. Kúpili sme si dom na obrovskom pozemku. Nebol to žiaden palác, bol jednoduchý, ale pre nás to bol raj. Steven bol taký hrdý na tie solárne panely, ktoré namontoval na strechu. Každému susedovi nadšene ukazoval, koľko dolárov sme ušetrili na elektrine. Stará stodola, to bolo moje kráľovstvo. Prerobila som ju na výcvikové centrum. Milovala som tú prácu. Cestovala som po celej krajine so svojimi vernými psami. Steven premenil náš suterén na technologické kráľovstvo. Kopy počítačov, monitorov, káblov. Bol to ten IT technik, ktorému voláte, keď už nikto iný nevie, čo s tým. Bol expert. Svojím spôsobom génius. Mali sme svoje rituály. Piatky patrili mojim rodičom. Vždy som upiekla jahodový koláč. A sobota bola posvätná. Deň odpočinku. Neexistovala žiadna súťaž, kvôli ktorej by som porušila tento deň. A potom nedeľa, tá patrila Bohu. V roku 2006 sme sa stali diakonmi. Steven radil manželom v kríze, modlil sa za chorých, nahrával kázne na internet. Boli sme pilierom komunity. Boh mi nedoprial vlastné deti, no v roku 2007 sa naše modlitby naplnili inak. Joey mal len 2 dní, keď sme si ho priniesli domov. Vtedy som si myslela, že náš obraz je kompletný. Dokonalá rodina, dokonalá viera, dokonalý život. Biologická matka malého Joeyho povedala, že si nás vybrala preto, lebo nikdy nevidela pár, ktorý by sa tak miloval. Joey rástol. Môj biznis so psami doslova prekvital. Steven bol stále zatvorený v suteréne pri svojich kódoch. Všetko bolo tak, ako má byť. Až do toho osudného útorka 31. mája 2016. Bolo popoludne a ja som bola mimo domu. Steven bol v suteréne, uprostred svojej rutiny, keď niekto zaklopal na dvere.
Na prahu stáli dvaja muži. Miestny detektív a agent FBI. Pýtali sa na mňa. Steven im povedal, že nie som doma. Nezatkli ho, neodviedli ho v putách. Len mu stroho oznámili, že musím čo najskôr prísť na stanicu. Nemyslíme si, že je v bezprostrednom nebezpečenstve. Povedali. Ale musíme s ňou hovoriť. Hneď. Keď mi Steven zavolal, v hlave sa mi roztočil kolotoč otázok. Čo som urobila? Prekročila som niekde rýchlosť alebo som zabudla nejaké papiere do firmy? Večer sme prišli na policajné oddelenie. Steven ma držal za ruku. Keď ma však odvádzali do výsluchovej miestnosti, musela som ho nechať za dverami. Ocitla som sa tam sama s agentom FBI. Netušila som, prečo tam sedím. Netušila som, že v tej miestnosti sa práve končí môj život tak, ako som ho poznala. Pozerala som sa na nich a v duchu som si opakovala: Amy, kľud, to bude dobré, nič si neurobila. Sedela som tam a v hlave som si preberala všetkých ľudí, ktorých poznám. Susedov, kolegov, rodinu. Policajti sa ma pýtali, či mi niekto chce ublížiť. Pozerala som im do očí a povedala som: nie, neviem o nikom. Veď prečo by aj? Bola som len cvičiteľka psov, matka, obyčajná žena. Amy, máme dôkazy, že sa vás niekto snaží nechať zabiť. Zabiť? Mňa? Vôbec som to nechápala. A potom začali hovoriť o mieste, o ktorom som v živote nepočula. O mieste, ktoré sa schováva v hlbokých tieňoch internetu. Dark web. Miesto, kam sa bežný človek nedostane. Miesto, kde sa v digitálnom tieni predávajú zbranie, drogy a ľudské životy. FBI dostala tip, že práve tam svieti inzerát. Policajti mi vysvetľovali, že táto stránka je pre tých najhorších z najhorších. Niekto za mňa zaplatil. Policajti mi vysvetlili, že stránku niekto hackol. Ten digitálny brloh sa otvoril a vyvrhol von zoznam mien z celého sveta. Tisíce ľudí, ktorí mali zomrieť. A tam, pod poradovým číslom 3312, svietilo moje meno. Ale nebolo tam len moje meno. Hneď vedľa bola moja fotka. Fotka z dovolenky na Havaji. K objednávke bol priložený aj presný popis. Meria 170 cm, váži 90 kg. Ten, kto si moju smrť objednal, vystupoval pod prezývkou Dog Day God. FBI sledovala jeho digitálnu stopu až do februára 2016. Kým som ja vo februári oslavovala so svojím synom a cvičila psy v stodole, tento pachateľ písal svoju prvú správu vrahom. Sedela som v tej miestnosti a v hlave mi znela jediná otázka. Kto ma tak nenávidel, aby sa ponoril do tej najhlbšej špiny na internete? Len aby ma vymazal zo sveta. Viete, čo je na tom najhoršie? Že takíto vrahovia majú svoj zákaznícky servis. Ten človek na druhej strane, čo si hovoril Ura, upokojoval môjho kata. Mal strach, bál sa, že banka uvidí prevod veľkej sumy. Ale Ura mu poradil. Povedz, že investuješ alebo že hráš hazardné hry. Dog Day God presne vedel, kde budem. 19. marca som sa chystala na súťaž psov v Illinois. Vedel, že pôjdem na svojom tmavo-zelenom minivane Toyota. Cena za moju smrť? Začali na 5 000. Chcel si objednať člena gangu s pištoľou. Chcel, aby to nevyzeralo ako vražda. A tak začali zjednávať. Predstavte si to. Niekto tam sedel za monitorom a dohadoval sa o cene za môj posledný výdych. Ako by kupoval staré auto. Nakoniec sa dohodli. $6,000. Za túto sumu ma mal niekto v plnej rýchlosti napáliť autom. Dog Day God bol precízny. Zasiahnite stranu vodiča, Napísal. Chcel mať istotu, že to neprežijem. Ura mu dal poslednú radu. Buď na verejnosť, buď pod kamerami. Vytvor si nepriestrelné alibi. Pozerala som sa cez sklo na Stevena, ktorý tam čakal. V hlave mi začala blikať jediná desivá myšlienka. Kto iný by vedel o každom mojom kroku? Kto iný by chcel čistú nehodu, z ktorej by vyšiel ako truchliaci vdovec z alibi pod dohľadom kamier? Objednávateľ čakal.
20. marca, v tom čase, keď som bola v Illinois, tak napísal správu. Je to hotové? Je mŕtva? Ura mu odpísal, že vrah ma sledoval, ale nenašiel vhodnú chvíľu. Vraj som mala šťastie. Ale monštrum na druhej strane nechcelo prestať. Ura mu ponúkol ostreľovača. Je spoľahlivejší, ale stojí ďalších 6 000. Objednávateľ zaváhal. Nemal hneď toľko bitcoinov. Musel ich znova vyprať cez banku. A potom prišla tá otázka. Ura sa opýtal. Je Amy tvoja manželka? A viete, čo na to ten objednávateľ odpísal? Nie je. Pýtal sa, či ma môžu zabiť priamo u nás doma. Navrhol, aby ma zabili a podpálili náš dom. Dohodli sa na šialených 12 000. Objednávateľ im dal presnú adresu a čas, kedy budem sama. Napísal im dokonca aj to, že môj manžel má veľký traktor a v garáži sú kanistre s benzínom. Prišiel štvrtok 24. marec. Netušila som, že niekto vonku má hľadať môj dom. Nič sa nestalo. Objednávateľ sa sťažoval Urovi, že je to podvod, že zaplatil a nič sa nedeje. A Ura mu odpísal, že ten vrah nemohol nájsť náš dom. Je mi jedno, ako to urobíte, len nech zmizne. Penil objednávateľ do klávesnice. Dal im ultimátum 1. máj. Ak nebudem do toho obdobia mŕtva, tak chcel späť svoje peniaze. Bolo mu jedno, či ma zastrelia v Atlante, kde som išla na súťaž, alebo ma upália zaživa. Ale Ura, ten internetový podvodník, mal vždy výhovorku. Raz vraj vrah šoferoval ukradnuté auto a zatkla ho polícia, inokedy sa proste stratil. Bola to fraška. Bizarné divadlo dvoch klamárov. Až kým neprišiel 20. máj. Ura vycítil, že korisť mu uniká a tak vytiahol poslednú kartu. Vydieranie. Oznámil tomu objednávateľovi, že ich niekto hackol. A aby im poslal ďalších $10,000, inak jeho meno pošlu FBI. Sedela som tam, v tej malej miestnosti na polícii. Detektívy mi ukazovali tie správy. 140 správ o mojej smrti. Čítala som slová o benzíne, o ostreľovačoch, o tom, ako strašne ma niekto nenávidí. Skúšala som si v hlave prejsť všetkých ľudí, ktorých som poznala. Ale nič mi nedávalo zmysel, všetci ma mali radi. Nemala som nepriateľov. Detektívy do mňa vrtali ďalej. Pýtali sa na neveru. Pri tej otázke ma až zamrazilo. V našej cirkvi je manželstvo posvätný sľub pred Bohom. Rozvod neexistuje. Cudzoložstvo je hriech, ktorý vás vymaže z komunity. Nikdy som Stevena nepodviedla, povedala som im pevným hlasom. A dúfala som, že ani on mňa, lenže tie správy od objednávateľa hovorili niečo iné. FBI mala teóriu. Možno nešlo o lásku, možno šlo o peniaze, o ten môj biznis. Kto by získal firmu, keby som tu nebola? Steven? Ten obsoh nevedel vôbec nič, na čo by mu tá firma bola. A vtedy mi napadlo meno Kristen. Kristen bola moja kolegyňa. Roky sme bok po boku budovali meno môjho biznisu. Bola to ona, kto sa staral o našu stránku, o reklamu, o náš obraz na internete. Jej deti sa hrali s malým Joeym. Keď sme so Stevenom cestovali, Kristen bola tá, ktorej som s dôverou nechala kľúče od môjho domu a svoje psy. Bola súčasťou mojej rodiny. Poznala môj rozvrh. Vedela, kde mám kanistre s benzínom. Vedela, kedy budem v Illinois a kedy v Atlante. Sedela som tam a cítila som, ako sa mi dvíha žalúdok. Je možné, že tá žena, ktorú som mala tak blízko, by plánovala moju popravu. Chcela som veriť, že to je omyl. Začala som chápať, že môj vrah nie je cudzinec z dark webu. Môj vrah je niekto, komu bežne otváram doma dvere. Polícia Kristen vypočula. Nevedela nič. Vypočuli mojich kolegov, známych. Stále nič. Cítila som sa ako najhorší človek na svete, keď som policajtom odovzdávala zoznam viac ako 100 mien. Boli tam všetci. Dávala som im ich životy na podnose a v duchu som kričala: Prepáčte mi to, viem, že ste to neurobili.
Každý jeden z nich na polícii zopakoval to isté. Amy je aniel. Nikoho by nepodviedla. Steven a ona sú dokonalý pár. A potom prišlo rozuzlenie, ktoré nikto nečakal. Polícia zistila, že tá mafia neexistuje. Teda existovala ako stránka, ale celý ten albánsky klan, tí nájomní vrahovia, odstreľovači, to všetko bol geniálny podvod. Ten majiteľ Ura bol slizký podvodník, ktorý ťažil z ľudskej nenávisti. Vedel, že ak mu niekto pošle tisíce v bitcoinoch za vraždu a on ju nevykoná, obed na políciu nepôjde. Kto by išiel na políciu a nahlásil dobrý deň? Ja som zaplatil za vraždu svojej manželky a oni ma okradli. Na chvíľu som cítila úľavu. Dúfala som, že budem v bezpečí. Možno sa nič nedeje. Detektívy mi povedali, Amy, ten vrah z internetu neexistuje, ale ten maniak, ktorý ho chcel najať, je veľmi skutočný. Steven stal pri mne a súhlasne prikyvoval, keď nám navrhli, aby sme si dom zabezpečili ako pevnosť. Nové kamery, zámky, alarmy. Súhlasila som. Chcela som mať zo svojho domu bezpečné miesto. Kamery boli všade. Sledovali každý uhol, každý pohyb. Teda takmer každý. Tu na zadnej verande sme nechali vypnutú. Nechceli sme, aby nám telefóny pípli za každým, keď psi vybehnú na záhradu. Verili sme, že stačí, ak tam tá kamera proste visí. A snažili sme sa žiť ďalej. Nikomu sme nepovedali pravdu. Tým, ktorých vypočúvala polícia, sme len s úsmevom povedali, že o nič nejde. Že je to len nejaké nedopatrenie. Stačilo jedno popoludne v júni, keď pred domom zastavila neznáma modrá dodávka. Srdce mi vyletelo až do krku. Volala som políciu, triasla som sa. Nakoniec to však bol len robotník, ktorý si tam chcel na chvíľu odpočinúť. Cítila som sa hlúpo, ale Stevenovi to stačilo. Kúpil mi pištoľ. Vybavil si povolenie na skryté nosenie. Chodili sme na strelnicu. Učili sme sa strieľať do terčov, aby sme v noci mohli pokojne spať. Tá pištoľ ležala v puzdre hneď vedľa mňa na mojej strane postele. Steven mal na svojej strane brokovnicu. Bolo to až absurdné. Nikdy tú zbraň nenosil von, s výnimkou jedného dňa, keď ho Kristen poprosila, aby jej išiel opraviť Wi-Fi. Povedal mi, že jej stále neverí. Že si tú zbraň berie pre istotu. Aké šľachetné však, manžel, ktorý ma chráni pred podozrivou kolegyňou. Týždne plynuli. Snažila som sa vrátiť k životu. Sedela som v kuchyni a pomáhala som Joeymu stavať Lego. Steven bol pri nás a usmieval sa. A potom prišiel 31. júl. Zavolala som agentovi v totálnej panike. V mojej e-mailovej pošte ležal mail od ženy menom Jane. Jane ma sledovala. Vedela všetko. Si sebecká, Amy, písala mi. Riskuješ život svojej rodiny. Čítala som tie riadky a cítila som, ako mi v žilách mrzne krv. Obviňovala ma, že som jej ukradla manžela. Nechápem, ako si sa ty, taká žena, dostala k nemu. Ale nešlo o urážky. Išlo o hrozby. Vedela o mojich rodičoch, vedela o bratovi, sestre. Písala o tom, ako naštudovala, že ak mi vstrekne vodu do brzdového potrubia, brzdy zlyhajú. Písala o plynomeroch na našom dome. O tom, kde sa presne nachádzajú. A potom spomenula Joeyho. Napísala, že tento týždeň ho nevidela, ale že minulý týždeň mal na sebe ružové tričko. To bol ten moment, kedy sa mi zastavilo srdce. Sledovala ho. Jane mi dala na výber. Riešenie, ktoré vraj zachráni moju rodinu. Spáchaj samovraždu, napísala chladne. Jeden život za 6. Ak to neurobíš, budeš pozerať, ako ti beriem všetko, čo miluješ. Bude ťa to žrať znútra, kým to sama nebudeš chcieť ukončiť. Tak prečo nie hneď? Sedela som tam za tým monitorom a triasla sa. Odkiaľ tá Jane vie, aké tričko mal Joey v piatok na sebe? Odkiaľ vie o každom detaile z nášho života? Tvoja rodina ťa nepotrebuje. Sprav to pre nich.
Jane mi zakázala komukoľvek o tom e-maile povedať. Vyhrážala sa, že ak sa niekomu zdôverím, dohoda končí a ona si príde pre Joeyho. Detektív bol u nás v momente, keď som mu zavolala. Agent mi vysvetlil, že správa prišla cez špeciálnu anonymnú službu. Cez digitálnu dymovú clonu. Steven stal hneď vedľa mňa. Keď ho požiadali o prístup k našim počítačom, ani na sekundu nezaváhal. Samozrejme, berte všetko, čo potrebujete, povedal im s tou svojou pokojnou ochranárskou tvárou. FBI naše počítače skúmala dni. Hľadali stopy, kód, čokoľvek, ale nenašli nič. Ale ja som už nemohla len tak sedieť a čakať. Chcela som rozumieť tomu, čo sa deje. Prihlásila som sa na občiansku policajnú akadémiu. Jazdila som v policajnom aute s jednotkou K9. Rozprávali sme sa o psoch a ja som na chvíľu cítila, že mám pod kontrolou svoj život. Dokonca sme odleteli do Nemecka na cirkevný festival. Vrátili sme sa domov 12. novembra. Bola sobota, išli sme do kostola. Kázeň bola zvláštna, o hriechu cudzoložstva. Sedela som tam, držala som Joeyho za ruku a cítila pokoj. Bola nedeľa ráno. Steven bol už od svitu v suteréne. Tešila som sa na pokojnú rodinnú večeru. Ale okolo obeda, hneď potom, čo sme si so Stevenom a Joeym sadli k jedlu, sa mi zatočila hlava. Celý svet sa naklonil, bolo mi strašne zle. Pôjdem si ľahnúť, povedala som. Môj otec prišiel popoludní pomôcť s montážou nových dvierok pre psa. Počula som ho cez stenu, ale nemala som ani silu vstať. Vedel, že mi nie je dobre a nechal ma spať. Keď otec odišiel, môj stav sa zhoršil. Mala som sucho v ústach. Hlavu som mala v jednom kolotoči. V tej chvíli som sa bála. Vravela som Stevenovi, že to nie je v poriadku, že musím ísť do nemocnice. Otec sa dokonca s autom otočil na polceste a prišiel vziať Joeyho k sebe, aby sme mohli ísť na pohotovosť. Steven si sadol k počítaču. Googlil moje symptómy. Povedal mi, že to vyzerá na srdce a že musíme ísť okamžite do nemocnice. Ale potom sa mi v hlave rozlial taký zvláštny ťažký oblak. Zrazu som už nechcela nikam ísť. Cítila som len nekonečnú únavu. Povedala som, že si len potrebujem chvíľu pospať. Vrátila som sa do postele. Zaspala som hlbokým, neprirodzeným spánkom. Vonku sa začalo stmievať. Počula som autá klientov, ktorí prichádzali na výcvik psov do stodoly. Počula som hlas iného trénera, ktorý ma zastupoval. Okolo 5:00 Steven ticho zavrel dvere. Odišiel vyzdvihnúť Joeyho od starých rodičov. Ostala som v dome sama. Steven zavolal otcovi, natankoval, vzal Joeyho na ich nedeľný rituál. Keď sa vrátili, Steven zostal vonku. Malý Joey vbehol do domu ako prvý. Chcel ma objať, chcel vidieť, či už mi je lepšie. Našiel ma v spálni. Ale ja už som sa na neho neusmievala. Ležala som na podlahe v neprirodzenej pozícii. Oci, prečo mama leží na zemi? Vykrikol Joey. Steven vbehol dnu. Uvidel ma v kaluži krvi s mojou pištoľou po boku. Zavolal na tiesňovú linku. 911, what's the address of the emergency? I think my wife shot herself. There's blood all over. Shot herself? What? Looks like. Does she still have a weapon? I don't know. We just got Did home. she shoot herself? I don't know. I just saw her in blood. I can't tell where she shot. I don't know. Joey sa cez slzy opýtal, či sa ocko znova ožení. A Steven? Steven sa krátko nervózne zasmial. Dosť divné však. Kým ja som ležala mŕtva pár metrov od neho, on sa smial na otázke o novej manželke. Našli ma so skríženými rukami, v scéne, ktorú niekto starostlivo náranžoval. Ale vrahovia robia chyby, ktoré by nikto nečakal. Jedna policajtka stála nad mojim telom a cítila to, že niečo nesedí. Okamžite volala detektívovi. Ten najprv nechápal, prečo má prísť k samovražde, ale neskôr pochopil,
že sa jedná o tú istú ženu, ktorej sa už niekedy niekto vyhrážal. Detektív si kľakol na zem pred spálňou. Podlaha bola divná, klzká, ako by tam niekto upratoval. Máme doma psy, bežne sú psie chlpy doslova všade. Ale okolo mňa nebol ani jeden. A potom sa pozreli na mňa. Krv na mojej tvári stekala zvláštne. Ležala som tvárou nahor, ale pramienky krvi mi stekali po boku tváre smerom k uchu. To znamenalo jediné. Niekto so mnou hýbal. Niekto ma zabil, keď som ležala na boku. Nechal ma tam a potom ma neskôr naaranžoval. Môj otec tam stál, zdrvený bolesťou, ale aj napriek tomu si tam všimol jeden detail. Bola som pravačka. A pištoľ ležala na mojej ľavej strane. Steven hral rolu zdrveného manžela. Zavolali štátnych vyšetrovateľov. Nechal si otestovať ruky na stopy po výstrele. Dal im svoju DNA, dokonca aj Joeyho. Jeden zo susedov si spomenul, že v to popoludne sa z nášho komína valil hustý dym. V Minnesote bol nezvyčajne teplý november. Nebolo dôvod, prečo, aby niekto vnútri kúril. A potom použili luminol. Chodba sa rozsvietila ako hviezdna obloha. Niekto drhol podlahu, ale krv tam stále bola. Svietila na ceste zo spálne do kúpeľne, do práčovne a späť. Boli tam stopy nôh. Niekto kráčal v mojej krvi. Niekto ma presúval ako kus nábytku. 2 dni potom, čo ma našli, Steven sadol do výsluchovej miestnosti. Vzal si so sebou pastora aj právnika. Pred detektívmi bol tichý, takmer vôbec nič nehovoril. Emócie prejavil len keď sa hovorilo o cirkvi. O mne nepovedal skoro nič. Keď sa ho pýtali na tú krv v dome, nevedel odpovedať. Tvrdil, že sa tam nikdy nikto nezranil. Tvrdil, že o dark webe nikdy nepočul, kým neprišla FBI. Stále ukazoval prstom na Kristen. Ale potom urobil niečo, čo nikto nečakal. Priznal sa, že ma podvádzal. Priznal sa, že tajne navštevoval portál pre ľudí, ktorí chcú zradiť svojich partnerov. Slogán Život je krátky, maj aféru sa stal jeho novým evanjeliom. Priznal milenku Michelle. Stretávali sa na sex vždy, keď som ja bola mimo mesta. Sťažoval sa jej na mňa, hovoril, že sa viac venujem psom než jemu, kým on si zatiaľ plánoval život s niekým štíhlejším a poslušnejším. Michelle mu však neverila všetko. Keď jej v septembri rozprával o hrozbách na internete, len krútila hlavou. Kto by vraždil niekoho kvôli biznisu so psami, ktorý má hodnotu tak 50 000? Pýtala sa. Zatiaľ, čo sa Steven snažil hodiť vinu na Kristen, detektív sa ponoril do hlbín internetu. Hľadal tú prezývku Dog Day God. A našiel ju. Tentoraz na digitálnom bazáre s drogami. Objednávateľ tam hľadal niečo konkrétne. Hľadal zombie drogu. Látku, ktorá z človeka urobí živú bábiku bez vôle a neskôr mu vymaže pamäť. Na dark webe ho varovali. Môže to niekoho zabiť. Prinúti to ľudí urobiť čokoľvek. Steven neposlúchol. Detektív dal otestovať moju krv. A hádajte, čo zistili. Bol v nej 40 násobok tej jednej základnej dávky. Steven ma nadopoval tou látkou, z ktorej sa mi točila hlava, z ktorej som mala halucinácie a sucho v ústach. O 13:48 som sa ešte snažila pochopiť, čo sa so mnou deje. Do vyhľadávača som napísala nejaké zvláštne písmená, ktoré evidentne znamenali to, že som hľadala, čo to znamená, keď mám takéto závrate. Chcela som pomoc. Avšak polícia objavila aj niečo ďalšie. Starú policajnú správu z marca 2016. Steven ju podal sám. Sťažoval sa, že niekto menom Mark ho podviedol o $6,000 v bitcoinoch. Bolo to presne v čase, keď Dog Day God zaplatil vrahom. Steven, keď ho podvodníci okradli, tak dokonca išiel na políciu a nahlásil to pod nejakou falošnou zámienkou. Zhábali mu 66 elektronických zariadení. Detektívy začali porovnávať časy. Steven vyhľadával bitcoin
A o pár minút Dog Day God posielal správu mafii. Steven hľadal mapu do Illinois. O pár minút vrahovia dostávajú môj rozpis plánu. Steven nahral moju fotku z dovolenky na rodinný web. O pár minút ju Dog Day God prikladá k mojej objednávke smrti. Hľadal moju životnú poistku. Hľadal adresy mojej rodiny. Tie adresy, ktoré potom Jane použila v tom odpornom e-maile, aby ma dohnala k samovražde. Žiaden Mark ani žiadna Jane neexistovali. Bol to Steven. Chcel peniaze z poistky na život s milenkou. A veril, že je dosť rozumný na to, aby prekabátil všetkých. Steven si myslel, že je pánom digitálneho vesmíru. Veril, že ak tie správy vymaže, tak jednoducho prestanú existovať. Jeho klamstvá o práci v deň mojej smrti sa zrútili ako domček z kariet. Systémy z firiem, pre ktoré pracoval, potvrdili, že od obeda sa už neprihlásil. Kým ja som v spálni bojovala s účinkami drogy, sedel pri mne a čakal na vhodnú chvíľu. Na chvíľu, aby ma popravil mojou vlastnou zbraňou. Stevena zatkli v januári 2017. Všetci sa pozerali na muža, ktorý roky kázal o morálke. Zatiaľ, čo v suteréne plánoval, ako ma upáliť zaživa alebo otráviť. Prokurátora odkryla celú tú špinavú pravdu. Steven sa jednoducho nemohol rozviesť, pretože to v tej cirkvi jednoducho nebolo možné. Stratil by status, úctu a preto smrť bola pre neho čistejšie riešenie. Opísali, ako ma pri nedeľnom obede otrávil. Ako cynicky využil moju nevoľnosť, aby zavolal môjho otca, nech vezme Joeyho preč. Hneď ako sa dvere zatvorili a my sme ostali v dome sami. Jeho tvár starostlivého manžela zmizla. Zastrelil ma, keď som bola bezmocná. Presunul moje telo, vyčistil podlahy a všetky tie handry, ktorými to čistil, spálil. Preto ten nezvyčajný dym. Kúpil si benzín, aby mal alibi v čase smrti. A potom urobil to najstrašnejšie. Keď sa vrátil so synom domov, zámerne zostal vonku a poslal Joeyho do domu, aby ma on našiel. Chcel, aby jeho vlastný syn bol prvým svedkom, ktorý polícii potvrdí verziu o mame na podlahe so zbraňou. Steven predstúpil pred súd. Neprosil o odpustenie, nehľadal pravdu. Namiesto toho sa chvastal, ako vo väzení obrátil 3 ateistov na vieru. Veril, že jeho náboženská maska ho ochráni, ale sudca to videl jasne. Nazval ho tým, čím skutočne bol. Vynikajúcim hercom a bezcitným pokrytcom. Porota sa radila 8 hodín. A nakoniec verdikt znel, že je vinný z vraždy 1. stupňa. Dostal do životie bez možnosti podmienečného prepustenia. Skúšal sa odvolať, zhadzoval vinu na svojich právnikov, na prokurátora. Ale súd jasne stál za tým, že je vinný. Tak čo si o tomto prípade myslíte vy? Budem rada, ak sa o svoje názory podelíte dole v komentároch. A ak chcete vidieť aj iné príbehy ústami obeti, dajte prosím odber a zapnite si zvonček, aby sa na naše príbehy nezabudlo a aby sa niečo také, ako sa stalo nám, už nemuselo stať nikomu ďalšiemu. Volám sa Amy a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.